Zdravím všetkých, tu je Vlado Portos, máme tu ďalšie fantastické pokračovanie z hry Kerbal Space Program. Po dlhšom čase sme sa zase vrátili k lezeniu po našom technologickom strome. Dostali sme sa, písali ste mi do komentárov, minule som neodomkol jeden z týchto, tuším toto, alebo niečo, som to odomkol ešte. A ostalo nám celá táto časť. Science máme, habadej. Problém je, nemáme prachy, máme 167 tisíc. Čo je strašne málo. Čo je strašne málo a budeme to musieť dohnať. Čo je zase upgradenúť? Myslím, že by som upgradol runway, lebo táto... Ani... Chcel som povedať, že urovnaná plocha, len to není ani urovnané. Je to stále také poskakujúca runway. Niekto proste prešiel s traktorom a povedal, že tam bude runway. A myslím, že by som na to minul tých 75 tisíc. Zatiaľ nie. Pozrime sa na túto zabudnutú budovu, tá, ktorú sme si ešte neukazovali. Tá je tu nák vedľa cvičišťa, vedľa akadémie. A tu si môžete implementovať rôzne, jak by som to povedal, stratégie, aké bude vaše vesmírne centrum dodržovať. Napríklad, že môžete dať, že za všetko science, čo dostanete, sa konvertuje na peniaze väčšina, nejakých 10% alebo tak, dostanete viacej prachov, alebo dostanete za niečo viacej science a podobne. Ja som to zatiaľ toto moc nepoužíval, preto to pozrieme teraz spolu a nájdeme taký, čo nám dáva veľa peňazí. Máme tu Mortimera Kermana z financií, Linusa Kermana zo science, Walt Kerman z public relations, to sú z tých s verejnosťou, a Gus Kerman je operations, pravdepodobne technik. Takže čo tu máme, aké možnosti? Máme tu fundraising campaign. Za každých 5... Zoberie 5% z reputácie. A z tých 5% za každú jednu súčiastku, tá jednu časť reputácie vám dá 1015 prachov. To je celkom dobré. To by sme mohli použiť. Potom čo tu máme? Patents licensing. Čiže že by sme dali patenty, licencovanie, za zobere 5%, z, čo sme dostali science bodov z kontraktu. Aha, to iba z kontraktu, pozor. A dáva vám za každý jeden bod z toho science 2110 prachov. A počkaj, zoberie ešte aj 5% z vedy, čo urobíte mimo, a dávam za každú tú, za každý ten jeden bod z tých 5%, čo bude 84,064 fundov. Lenže toto stojí, aby sme mohli toto používať, stojí 263 science a toto stojí 7 z prestíže. Myslím, že túto prestíž skôr zoberieme. Máme ďalej. Podľa tohto, čo tu máte popísané, vlastne vám to pridáva. Toto vám pri tieto časti vám budú dávať reputáciu. Zoberieť z niečoho iného, čo z tej misie spravíte. A pridávam reputáciu, keď budete potrebovať. Lenže reputáciu máme v zelenom krásne. Operations vám bude pridávať... Bude všetko lacnejšie. Áno, to je, že minus 1,5% niečo bude stáť teda z ceny. Launch cost, z ceny štartu a taktiež z vynaliezania nových tých science vecí v tom strome, tak budete mať lacnejšie a podobne. Dostanete zase plus 5,5% za zachránenie vašej lode, keď akože dáte recovery. To sú celkom zaujímavé, a toto všetko stojí prachy. Nie, budeme musieť dať toto. Dáme toto, bude toto asi najefektívnejšie. Pretože reputácie dostávame dosť. A za to by sme dostali aj viacej prachov. Aj toto je celkom dobré, toto je veľmi dobré, len... Stojí to 263 science. Neviem, či sa nám chce minúť toľko. Dáme toto. A potom tu môžeme meniť ešte commitment. A to je vlastne, že... Koľko...
koľko zoberať z tej reputácie. No momentálne môžeme zoberať celkovo tej reputácie dosť, dáme to na 20% a dostaneme 1052, počkaj, ideme nižšie. Tým sme to dali na maximum. A keďže nemáme upgrade, takže maximálne 25% sa môžeme do toho vložiť, 25%. Zoberieme to 25% reputácie, ale dáme to dosť prachov. Takže dajme toto. Tak. Stojí to 20 na reputácie. Troška sme klesli. OK, takže to je naša politika, ktorú máme teraz aktivovanú pre naše vesmírne centrum. A poďme sa mrknúť na nejaké tie kontrakty, aby sme zarobili tie chechtáky. Čo tu máme? Máme aktívne kontrakt. Aktívny kontrakt. Tieto skan na múne, to nie, toto to zrušíme. Oh, 92 tisíc nám kleslo, dobre. To zrušíme, lebo to sú na určitých miestach na okolo múnu. By sme museli urobiť merania teploty. Ale poďme, čo tu máme také ľahšie. Postavte orbitálnu stanicu okolo Minmusu. Ktorá môže mať 5 kerbálov okolo Minmusu. To nie je také zlé. Dostali by sme... Aha, tu ukazuje tá politika, čo sme implementovali. Dostali by sme plus 4 tisíc... skoro 4,5 tisíca, nie, cez 4,5 tisíca prachov. Potrebuje mať tá, tu sú rôzne podmienky, čo musí mať tá stanica. Musí mať anténa, dokovací port a musí generovať elektriku, čiže musí mať solárne panely. A musí mať miesto aspoň pre 5 kerbálov. Musí udržať stabilitu po 10 sekúnd. Toto by sa dalo. A potom je tu ďalšia stanica okolo múnu. Toto by sme mohli aj spraviť, čo poviete? Dostaneme 170 tisíc za to. Zoberme si tieto dva kontrakty a v podstate urobíme rovnakú loď a rovnakú stanicu umiestnime okolo Moonu aj okolo Kirby, okolo Minmusu. Dúfam, že to bude fungovať. Tak. Tak. Dúfam, že to nebudem, že nebudem toho lutovať. Poďme sa pozrieť na... Dobre, potrebujeme 5 Kirbykov, aby tam... Nemusí byť vnútri žiadny Kirbyk, podľa toho, jak som to pochopil. Ale musí to mať miesto pre 5 kerbíkov. Preto rozmýšľam, že či nepoužiť takéto telo sondy. To bude sa aj ľahšie. Koľko to má? Mas 0,05 oproti mas 0,84, mas 0,1. Toto má väčšiu váhu ako toto? Zaujímavé. 0,66. 0,05. Toto je asi ten najľahšie sonda, ktorá nám môže ovládať lietadlo, alebo teda raketu. Takže poďme s týmto. Ďalej budeme potrebovať niečo, čo udrží 5 kerbíkov na palube. A na to tu máme tento Hitchhiker Storage Container. Tam sa vodspe 4. Štyria, ale... Dáme tam záchranný jeden modul. Stavíme to takto. Nebude to ani záchranný modul, to bude permanentná stanica. Keď sa niečo stane, budú musieť pre nich priletieť. A dokovací port tam musí byť. Dokovacie porty sú... Niekde zapatrošené, tu je. Dokovací port.
musí tam byť anténa a musí to generovať elektriku. Tak, pre elektriku. A anténu ešte tam musíme dať. Anténa je tu dole. Dáme tam iba jednu, stačí. Tak. Treba si uvedomiť, že dáme to na druhú stranu, tu máme akurát to logo. Treba si uvedomiť, že kerbíci sú úplne v začiatkoch vyskúmavania vesmíru, takže majú len velice základné stanice. Tak, môže byť. Čiže 5 kerbíkov tam narveme. A teraz to musíme dostať na Minmus. A Moon. Poďme urobiť základnú raketu. Budeme potrebovať veľkú nádrž s palivom. Tak, a ten malý pišišvor motor. Ten tok. Dobre. S týmto, koľko to máme? Delta V 3597. Počkaj, idem si niečo pozrieť. No, a som späť. Kontroloval som si hodnoty, že koľko Delta V vlastne budem potrebovať na priletie na Moon a koľko na Minmus, koľko na obežnú dráhu Kerbínu. Viac ste sa ma pýtali, čo znamená vlastne to Delta V, táto hodnota. Delta V je, jak to vysvetliť, tak nejak laicky. Je to zmena, jak by som to povedal, zmena rýchlosti za čas, alebo nejak tak. Proste je to, s tým sa merá, koľko potrebujete, momentálne to ukazuje, že koľko metrov za sekundu má výkon váša raketa. Do toho ide tá váha, výkon motoru a podobne. A tieto hodnoty v podstate sa dajú vypočítať, že koľko potrebujete výkonu toho Delta V, že koľko metrov za sekundu zážeh, ten výkon toho motora a tej celej rakety, napríklad, aby ste sa dostali na obežnú dráhu Kerbínu. Napríklad na obežnú dráhu Kerbínu je teraz, myslím, tuším 4550 metrov za sekundu Delta V, čiže taký výkon musí vyvinúť vaše plavidlo, aby sa dostalo na obežnú dráhu Kerbínu. To je minimum, keď idete úplne presne podľa toho najlepšieho modelu, keď urobiť záhyb a tak, a zátačku a podobne. A napríklad na urobenie dráhy od nízkej orbity Kerbínu po, napríklad, aby ste sa stretli s Moonom, tak potrebujete 860 Delta V a podobne. Ja som to tak spočítal, tak potrebujem, aby som urobil, zaparkoval okolo Moonu, potrebujem 1750 Delta V. Teoreticky. To keď idete úplne presne, treba sa tam dávať úplne fakt 30% prirážku, aby ste mali vôbec šancu. Toto má Delta V 3597, s tým máme úplne perfektnú šancu, že dostaneme sa pekne okolo Moonu, aj okolo Minmusu. Možno, že by sme sa mohli dostať aj z Moonu na Minmus a robiť to jednou loďou. Čo poviete? Vyskúšame to, počkaj, môžeme si to vypočítať dopredu. Ináč dávam potom do popisu videa linku na taký obrázok, kde sú popísané tie, aký potrebujete výkon, teda ten Delta V k jednotlivým častiam, jednotlivým tým krokom, že okolo, na orbit Kerbínu, k Moonu, nízky orbit Moonu a podobne. Zatiaľ to necháme takto, uvidíme, koľko bude stáť tá raketa. To je 10850, OK. Nesmieme to moc preháňať. Teraz musíme urobiť tú spodnú časť tak, aby vyvinula rýchlosť 4550 metrov za sekundu minimálne, aby sme sa dostali na orbitu. A z orbity, keď pôjdeme s týmto celým, tak budeme absolútne v pohode. No. Chcel som sa ešte pozrieť sem na tie kontrakty. Tu je poznámka, musí to byť nová stanica vždycky. Nesmie to byť tá istá, že urobíme na jednu a to potom otlačíme niekam inam. Cheeky bastards. OK.
Musí mať antenu, docking port a can generate power. Okidoki, to máme. No, takže teraz to poďme skúsiť dostať na orbitu, teda postaviť ten spodok a dostať sa smerom hore. To chcem vypnúť, keď to vypnem. Čo je toto? Tak, dobre. Potrebujeme dekapler. Dekapler na odhodenie toho spodku. Kde sú dekaplery? Slepý som? Tu sú. To je malý. Veľčí. Tak. Okili do okili. A teraz raketu dáme pod to. Škoda, že nemáme tie veľké ružové nádrže. Budem to musieť poskladať z týchto pišišvorov. Raz, dva, tri. Musíme sa dávať pozor na váhu. 72 tón zo 140. A polku už súčiastok sme použili 15 z 30. OK, na to musíme sa dať bacha. Je nejaký motor. Zatiaľ máme, toto je ten najlepší motor, čo máme. Ten najväčší. Ten najlepší, ale najväčší. A toto nám dáva výkon 3142. Krása. Ale není to ono. Není to ono. A toto môže byť, to krásne ukazuje, tento Kerbal Engineer Redux je veľmi dobrý. Veľmi dobrý tento plugin, ktorý vám ukazuje informácie, aby ste sa dostali, nemuseli ste robiť také strašné pokusy. 3142 nie je dostatok, aby sme sa dostali na obežnú dráhu Kerbínu. Budeme musieť prihodiť ešte nejaké boostre. Otázka, že či budú stačiť takéto. Keď sme toto nalepili, tak dám to na koľko. To je naraz, dobre. 2140, to sme tomu moc nepomohli. Dokonca znížilo. Budeme musieť asi urobiť... Skúsme to takto. Počkaj, my môžeme urobiť asparagusové odhadzovanie nádrží teraz. Konečne máme prečipávanie paliva, že? Á, jasne! Okej, počkaj, toto zvládneme. Nesmieme použiť ale veľa súčiast. To prečo sme ťažkí. 168 tón. Fuck! Skúsme len dve. Tak. Skúsme dať tie... Tak, koľko to bude teraz? Sto tón. A tu máme... To nevychádza stále. Čiže keď tam dáme ešte palivo... Nechcem to totiž dotláčať na obežnú dráhu tým vrškom. Keď tam dám ešte troška paliva, tak... 109. 3386 nie je dostatok. Okrem toho som dal zle tietok. Opačne som to mal dať odtiaľto sem. Toto by aj mohlo byť, ale ešte tam môžeme prihodiť. Prihoďme ešte troška paliva. Ne, chcem zobrať túto trúbku. Opačíc. Máme to takto. Jedno. Druhé. Teraz potrebujem, aby sa pri štarte čerpalo palivo. Všetky motory budú robiť zážeh naraz. A chcem, aby sa z týchto nádrží čerpalo palivo do týchto veľkých, aby tento motor a tieto všetky nádrže, keď odhodíme tento zbytok, stále fungoval s plnými nádržami. To by malo fungovať. Dáme to sem. Čiže odtiaľto sem. 4134 plus 992. To je 5000 skoro
Delta V, to by aj mohlo fungovať. Čo myslíte? Nie sme ťažkí? 118 tón. Koľko stojí celá raketa? Píšem to tu. Parachute missing. Ešte máme hore dokonca monopropellant, ktorý nepotrebujeme, to môžeme dať preč. Mali by sme tam teda trysky a podobne, ale... Fú. Koľko sme použili súčiastok? 28 z 30. Ešte dva môžeme dať. Dáme tam ešte dve palivové nádrže, aby sme to mali istotu. Skúsme to takto. Čiže poletíme smerom hore. V týchto sa nádržiach sa minie palivo, odhodíme ich. Áno. Jedno, druhé. Potom ide stále tento motor ďalej, odhodíme ho. Fajn. Môže to je troška aj overkill. Lepšie takto, ako potom to... Ako potom failnúť. Čo ešte budeme potrebovať? Mám tu náhodou tie držiaky? Mám. Môžem toto prihodiť? To mi počíta ako... Poď sem. Tak. Ten 30 súčiastkový limit je dosť brutál. Ale budem to musieť stačiť na vytvorenie aspoň tých dvoch staníc a potom ich doplníme, keď dáme ďalšie... Máme tu dokovací port, tak ich môžeme doplniť o... A napríklad nejakú sondu s všetkými týmito science haraburdami. Môžeme to nalepiť a podobne. Zatiaľ to tam potrebujeme len dopraviť, takže toto by malo asi stačiť. Dúfam, že sa to nerozpadne. Máme si to... Jak to pomenujeme? Čo poviete? Povedzme... Space Station... SS... Môže byť Spaceship. SS Moon, tak a hotovo. Aby sme to mali jasné. Save. A poďme... Počkať, na palube asi nikto nie je, že? Pozrieme sa, koho dať na palubu. Obetujeme Jebediah. Jebediah je dobrý pilot, toho by sme tam... radšej nedávali. Valentína. Fú. Niekto to riadiť musí, to je fakt. Dáme tam Boba Scientist, alebo no. Alebo na... Pozrieme sa nejakých iných kerbíkov. Dá sa ísť tunak do Gotu Astronaut Complex, áno. Tu máme pilot. V správnom pomere odvaha a blbosť. Bereme ho. Inžinier, pilot... Courage a stupidity, to bereme. Franklin... Čo to nie, to je Franline Kerman, to je baba. A Koroli Kerman. OK. Tak, zalez dovnútra. Save, start. No to som strašne zvedavý, či sa vám to podarí. OK. Pripravení všetci? 3... 2... No, motor na plné pecky. 1... Start. Wow. ideme smerom hore, nejdeme také rýchlo, ale ideme. Zatiaľ sa držíme krásne, stabilne, uvidíme, jak nám to pôjde. To je dokrýva. Ledva to držia tie dekaplery. Teraz keď si všimnete, tak tieto nádrže sú stále plné, aj keď ten motor ich používa, pretože máme tu tie dve trubky, ktoré pumpujú všetko palivo z týchto nádrží do tejto strednej pre tento motor. Čiže keď to odhodíme, bude mať stále všetko palivo tu a nebude sa nič míňať zbytočne. Uvidíme, kam nás dostanú tieto boostre. Dobre, zatiaľ stále ešte majú palivo, ale už sa takto bude musieť odhodiť.
8000, 9000, 10000 metrov a budeme to odhadzovať. Tak. Natočíme sa. Mierne sa len natočí. Ne, drž. Ešte sme v atmosfére. Hej, padá mi to rovno na budovu. Tak, už sme mohli zatačať smerom na 90 stupňov. Opatrne. Ne, dobre, netrafí to, poje to úplne mimo. Dobre, teraz máme ešte krásne kopec paliva. Tu sme v výške 19 000, 20 000 metrov. Mali by sme už komplet točiť doprava. Chudák, dúfam, že je pripravený na dlhší pobyt okolo Moonu, pretože neviem, kedy tam bude najbližšia návšteva. Dobre, zatiaľ tam to ide v pohode. Máme ale strašne pomalú rýchlosť. 309, 310. Sice pridávame, ale pomaly. Pomaly 26 000 metrov nad povrchom Kerbínu. A klesá nám naša trajektória smerom dole. Keď to klesne pod toto, to znamená, že padáme. To bude veľký problém. 400, dúfam, že to vyvinie dostatočnú rýchlosť. Výpočty ukazovali, že áno. Či to tak bude v skutočnosti? Ideme smerom hore, pomalinky. Ale asi minieme celé toto palivo. Keď sa to celé to palivo minie, len nám dostane obežnej dráhy, tak máme úspech. Tak máme úspech a zbytok už sa dotlačíme v podstate kamkoľvek s hentýmto. Ideme, dobre. Ledva to tlačí. 600. Či by som nemal zase točiť troška bližšie. Dáme si mapu. Stále sme nízko, 34 000 metrov, 35 a pomaly, pomalinky to klesá. Použili sme 3/4 paliva. Potom je to dostať na 80 000 metrov. Dostávame sa za chvíľu na 1000 metrov za sekundu. Môže to byť také tesné, by som povedal. Musíme udržovať tento znak, ten náš trajektóriu, ten vektor, ktorým ideme, nad v modrej časti. Nesmie klesnúť do tejto hnedej, to znamená, že budeme už píkovať dole. Zatiaľ ideme stále smerom hore, ale veľmi pomaly. Tento motor nemá taký výkon, aby nás tlačil pozitívne na obežnú dráhu. 43, 44. Zatiaľ to vyzerá celkom OK. Polka paliva je v ťahu. Teraz začíname zrýchlovať. Krásne, krásne. Možno nám to vyjde. Bude to akože len tak. Môžeme sa trošku viacej natočiť, aby sme nabrali väčšiu rýchlosť. 1500. Pozrieme sa na mapu. 53 000 metrov. 56, 57. Potrebujeme 80. Všetko sme tomu spalivo preč. Palivo preč. Oho, sme na poslednom bareli. Natočíme sa viacej doprava. Tak máme 1900 metrov za sekundu. Orbitálnu rýchlosť. To je veľmi dobré. 74, fantázia, to nám v tom vyjde. 79, 80, 85, dáme 90 a stopneme to. Stop, 90. 90 000 metrov nad povrchom Kerbínu, čo je fantastické. A ešte máme troška paliva, akurát to bude asi stačiť na zaokrúhlenie. Máme cez 2000 metrov za sekundu rýchlosť, čo je super. Stačí nám 400 metrov za sekundu vydať delta V, teda delta výkonu, aby sme to dotlačili na stabilnú orbitu. Potom odhodíme celý tento spodok a môžeme sa vydať na Moon a tam zaparkovať. Čo nám toto tu ukazuje? Contract canceled. Ha? Dobre, to som to, čo som zrušil. Ale prečo tu nevidím tie ostatné kontrakty? Tu je kontrakt, aha. Tak, vyhodíme to. Dobre, už to tu nestraší. Tak, dobre, som sa zlakol. Dobre, začala nám hrať hudbička, znamená, že sme vo vesmíre a môžeme troška lepšie varpovať. Problém je, že stále Dobre, čiť, preklikol som sa. Potrebujem kliknúť na... šajse. Jak to fokusnem teraz? Nemôžem sa fokusnúť na svoju loď.
dvakrát som klikol, som myslel, že klikal na svoju loď a klikol som na Kerbin a teraz je Kerbin stredom našej kamery. Neviem, jak to mám dať, ale späť. Toto mi vždycky robilo problém aj predtým. Vidíš fokus Kerbin. Snažím sa poklikať na našu loď, ale nejde nám to. Moc blízko Kerbinu. Nevadí, no, budeme to robiť takto. Zrýchlime troška čas. Počkáme na Apoapsis, kým sa približíme čo najviac. Dobre, stop. A natočíme sa v smere letu. Budem musieť urobiť ale menší zážeh, lebo ináč sa neotočíme. Táto kabinka má strašne malý výkon na otočenie celou loďou. Tak. A keď zapneme trocha motor, tak tento dokáže točiť s touto loďou, takže je to lepšie sa nám bude otáčať aj pri úplne malinký výkon, keď dáte, tak vám to pomôže. Tak, naplním pecky. A stop. Stabilná orbita 90 km nad Kerbinom. Zmákli sme to. Vyzeralo to dosť blbo, ešte sme dokonca ušetrili nejaké palivo. 167, 204. Ha. Dobre, teraz smer Moon. Smer Moon stále nemôžem používať, ale tieto nódy, ak som to chcel práve povedať, nemôžem tu kliknúť a nastaviť si, že aký ten zážeh bude, alebo warpnutie sa sem a podobne. Na to si musíme upgradenúť pravdepodobne budovu. No ale poďme k Moonu. K Moonu to máme ľahké. Počkaj, len si to musíme zamerať. Počkáme, kým bude Kerbik na tejto strane, ako budeme vidieť vychádzať Moon. A tak, ako sme sa k nemu dostali predtým, použijeme ten istý trik, že urobíme zážeh v smere letu, keď uvidíme vychádzať Moon nad Kerbínom. A je to. Dobre, teraz ale potrebujeme otočiť. A čo bude asi problém, pretože celou touto loďou neotočím. Budem to asi musieť odhodiť, tak. Decouple. A dobre, teraz sa už otáčame. Na druhú stranu sa potrebujeme otočiť. Tak, rýchlo. Troška sme tu nechali paliva, ale není to žiadna katastrofa. Tak. A ideme. Papa, nádrž. Musíme sledovať našu trajektóriu a poapsi sa nám dostane niekde tunak a potom by sme mali zachytiť už Moon. To nám bude ukazovať, mimochodom. To už máme upgradenú tú našu trakovaciu stanicu, ten satelitné centrum. Čiže keď sa dostaneme do vplyvu Moonu, by nám to malo tunak ukázať. Problém je, že to nemôžeme naplánovať ešte. Počkáme, kým sa urobí zážeh. Paliva máme dostatok. Mali by sme mať teoretický dostatok. Ale tak, jak teoreticky sme mali dostatok, nám dostane sa na obežnú Kerbinu len tak, tak nám to vyšlo úplne presne. Takže dúfam, že aj toto vyjde presne. Dobre, spomalíme už motor. Ešte spomal. Úplne spomaliť. Dobre. Teraz to ale napereme rovno do Moonu. A musím si pozrieť ten kontrakt, že či to chcelo nejakú... To je okolo Minmusu. Je to jedno v jakej orbite vysokej. Čiže dáme ešte menší zážeh dopredu, kým sa nám tu neukáže... Tak, 42 000 Moon Periapsis. To znie perfektne. Môžeme vyraziť, dáme si F5 pre istotu. Keď bude tunak ďalej, tak sa na to môžem konečne kliknúť. Stále mi to fokusuje Kerby, neviem, či ten fokus je takto veľký, ten hitbox. Á, tak, dobre, Moon. SS Moon. Pekerbika sme aspoň nabalili kopec krekrov, takže bude v pohode. Výborne, mesiac sa k nám blíži. Budeme to volať mesiac, nebudeme to volať Moon, ale mesiac, speciálne to mesiac Kerbínu. Je to jeden z dvoch. Tak, pomalinky. Výborne, troška zarovnáme tú našu orbitu. Máme SAS-kom.
Chcem to, aby to bolo pekne v jednej rovine. Tak, aby sme potom mali ľahšie s tým... ľahšie sa nám bude dokovať, keď to nebude pod uhlom. Tak, super, koľko sme? 67 000 metrov nad povrchom Moonu. Absolutná pohodička. Prejdeme na periapsis a budeme robiť spätný zážeh, aby sme to tam zaokrúhlili. Musím si to bacha, aby sme to neprestrelili pri varpovaní. Stop. Tak. A teraz si nájdeme túto žltú značku s týmito výhonkami na boku a tam je vnútri aj X-ko, to znamená, že sme objatení v protismere letu a keď urobíme zážeh, bude sa naša rýchlosť spomalovať a znamená, že nás gravitácia Moonu pekne udrží v jednej kope okolo orbite. Dáme to na rovnakú orbitu, 40... Počkať, koľko? 47? Tak, keď sa vyrovnajú, tak je to skoro rovnako. 49 a 43. Prašťa guhoď. A sme takmer vodorovne. Ne, úplne, to by sme ešte mohli doladiť. Ale čo nám ostalo palivo? Koľko? Kaž... to ešte môžeme odniesť aj domov. Problém je, že nemáme padák, čiže budeme sa musieť vyslať nejakú sondu a namontovať sem zbytok vecí, pretože toto je fakt len taký základ, čo tu akože bude oblietať teraz okolo Moonu. Koroli bude sledovať, že čo a ako. A potom sa môžeme asi namontovať aj vesmírne laboratórium, pretože to sa zmenilo, tuším, a už generuje science body, len pretože je vonku. Nemusíte tam proste, není to taká rafinéria pre body, že keď tam prídete a dáte tam tie svoje výskumy, že vám to troška pridá viacej science bodov, ale keď to proste dostate okolo nejakého objektu a necháte to tam obiehať, tak by to malo generovať. Neviem, či nekecám náhodou, ale tuším, že tak si pamätám, že to bolo urobené. Tomu sa ešte dostaneme. Teraz, druhá časť našeho plánu je dostať takýto istý, takúto mini základnú stanicu okolo Minmusu. Dizajn je ten istý, čiže ja to tu strihnem a ukážeme si, keď budeme zase na orbite okolo Kerbínu z SS Minmus. A sme späť pri SS Minmus, dostali sme ju na obežnú dráhu Kerbínu, tak presne ako sme dávali SS Moon. No ale teraz príde tá ťažšia časť, dostať sa na Minmus, ktorý je niekde zapatrošený teraz... Hej, kde je? Á, tu je. No, túto treba ale asi odhadom. V prvom rade by sme mali zarovnať našu trajektóriu. Minmus je na troška šikmej obežnej dráhe oproti Kerbínu. A aby sme to zarovnali, jak to spravíme? Keď sme teraz tu, to nezarovná, malo by to byť tak... takto. Keď budeme na apoapsis, môžeme to zarovnať. Problém je, že keď teraz sa nic zdá, že keď budeme akurát na apoapsis a urobíme zážeh dopredu, tak akurát by sme stihli ten minmus. Neviem, či to stihneme zarovnať aj urobiť ten zážeh dopredu. Skúsime to. Tak, natočíme sa šikmo k našej dráhe letu. Dobre. Natočím to presne na opačnú stranu, to som zrovna nechcel. Takže na opačnú stranu. Bez tých manevrovacích nódov, že aby sme to mohli plánovať, tak to je taký pokus omyl. Teraz sa nám natáča, toto ide smerom hore, toto by malo byť smerom dole. Viac menej, aha. Dobre, teraz skoro sme zarovno, ja to tak zameriavam podľa tej čiary tu, s touto čiarou. Je to tak akože vedecky moc nepresné, ale lepšie ako nič. Teraz keď budeme zážeh dopredu, budeme dúfať, že nás zachytí minmus. Tak, dobre, smerom dopredu. Troška zrýchlím čas pomocou alt bodky. Tak, pozrieme sa na to z vrchu.
Pripravíme sa. Stiahneme čas. Vypneme motor. A teraz len opatrne. Presne. Takme presne. Koľko? 2 milióny kilometrov od minusu. Pretože sme troška krivo. Keby sme išli troška ešte vyššie... To by mohlo byť. Natočme sa do strany ešte a skúsme zdvihnúť túto našu časť hore. Tak neviem, či to pôjde. Áno, to je ono. 1,6, 1,5, robím strašne malý zážeh. Nevadí, že nám to zmizlo, poďme ešte troška vyššie. Potom urobíme zážeh dopredu. Tak. A teraz troška dopredu zážeh, tak. 1,5 milióna metrov. Ops. Tak, dáme troška dopredu a znova to ešte skúsime nakloniť. Tak, 1,7, 1,4, 1,2, spomalíme, 1, to je 1 174 000 metrov. Milión, dobre. A zase to zdochlo. Dajme to na milión, urobíme si zážeh, urobíme orbit okolo minusu. Tak, povedzme 1 300 000 všeho všudy a potom sa skúsime to zabrzdiť a ostať okolo minusu, potom môžeme potom v pohode už... Koľko hovorím potom v jednom vete? V jednom vete už sme ako ne, blbec. V jednej vete hovorím potom veľakrát. Keď tam dorazíme, tak môžeme spomaliť už našu orbitu, keď nás zachytí minimus a budeme dúfať, že nám dostane dostatok paliva na zaokrúhlenie. Je to síce dosť malé okno, ale myslím, že to bude pohodička, lebo pri minuse pôjdeme strašne pomaly a tam bude strašne málo paliva stačiť na zachytenie. Tak ešte kúsok. Poď, už by nás to malo hodiť sem. Jo, a teraz by sme mali začať spomalovať. Dáme si ešte F5, keby sme to náhodou prestrelili. Keď začneme teraz spomalovať, mali by sme... A kde tá tu je? Mala by sa naša periapsis blížiť bližšie k minmusu. Ani moc zná, čo? Poďme bližšie na periapsis a skúsme spomaliť tam. Tak, a skúsme teraz spomaliť. Potrebujeme stiahnuť, aby sa nám urobila zaokrúhlená orbita. Potom sa už upravíme podľa potreby. Ha! Skoro. Fantázia. Keď sme takto ďaleko... Počkaj, jak je to jas, tá orbita? Chceme to zarovnať, aby to bolo vodorovne. To je také... Tak najlepšie. Ale zase, keď budeme pod uhlom, môžeme oskanovať celý minimus, lebo ten sa bude točiť pod nami. Tam je taká výhoda. Čiže keď na toto namontujeme ešte nejaké ďalšie vedecké prístroje, lebo keď budeme okolo rovníka obiehať, tak budeme obiehať okolo toho istého miesta non-stop. Keď budeme ale takto pod uhlom, ideálne 90 stupňov, a 90 stupňov je možno také prehnané, ale takých 80 stupňov, tak sa pod nami bude otáčať karbín a my budeme stále postupom času na inom mieste. To bude asi lepšie na skenovanie, keď to je fakt orbitálna stanica a podobne. Takže necháme to, ešte by sme mohli urobiť aj ostrejší uhol, čo poviete. A to urobíme, keď budeme niekde tunak. Keď už máme obežnú dráhu, už môžeme troška aj plýtvať. S palivom. Stop, prestrelili sme to. Nevadí. Natočíme sa na tie naše trojuholníky. Tu sú. Nie, na opačnú stranu.
Nikdy neviem trafiť presne, že ktorý trhu niektorý. Vždycky robím taký malý zážeh, pozerám, že kam sa to pohne a podľa toho sa zariadíme. Tak, tak. Tak sme pridali. Musíme spomaliť. Keď máme prachy, tak prečo upgradeneme, aby sme mali tie manevrovacie nódy? Pretože takto je to taký fakt pokus omyl. A keď ja sa dosť trafím, lebo som to hral už miliónkrát, ale keď chceme ísť niekam ďalej, tak to budeme potrebovať, lebo budeme míňať strašne veľa paliva. Tak, pohodička, stiahneme. Na koľko to stiahneme? Na 82, to je tak fajn. 82. Zrýchlime troška čas. Warpneme sa sem na Periapsis. No to prečo, spesedli sme to. Stop. Tak, pomalinky. Výborne, ešte kúsok. Super, otočíme sa v proti smere letu. Pozrime sa na Minmus, jak vyzerá pod nami. Kde je? Hej, kde je? Tu je. Tak. Začneme spomalovať. Stiahneme orbitu, aby bola rovnaká, pekne zaokrúhlená. Sme tu zbytočne nerobili také jojo. Lietali do von a späť. Povedzme, 71 a 91. Nemusím ani viacej zaokrúhľovať. Ostalo nám ešte dokonca palivo, čo je super. Keby náhodou prišla nejaká sonda, tak môže dotankovať. A splnili sme aj náš druhý kontrakt. Čo je tiež super. Skočíme do riadiaceho centra. Momentálne náš pilot, alebo obyvateľ tejto stanice, není Lev Andropov, ale Freinlein Kerman. Čiže tu máme babu na minuse a na múne máme Kerbíka. Tu si môžeme dať o kili do kili, toto môžeme zavrieť. Toto. Tiež môžeme zahodiť. Čiže to sú dve permanentné stanice okolo múnu a minmusu. Skočíme. Počkaj, tu by malo byť. Skočíme takto. Space Center, tak. Prachov máme koľko? 386 tisíc. Yes! 386 tisíc. Tým už sa dá niečo podniknúť. To sme dobre zarobili. Pribudli nám nové kontrakty? Ale áno. Urob nový outpost je vlastne budovu na Minmuse a to isté aj na Múne. OK. Tu urob Visual Surveys of Minmus. Teda neviem, či musím pristať alebo nie. Áno, EVA report. Počkaj, EVA report môže byť aj... Ne, to je on surface. Čiže to je na povrchu. Lenže keby sme tam k tej našej stanici pripojili teraz taký malý pristávací modul pre jedného Kerbíka, lebo máme tam dokovací port, tak by sme mohli urobiť pár tých ciest dole na Minmus tam, kam potrebujeme a späť na stanicu. A mohli by sme splniť tento kontrakt. Za 160 tisíc, to je docelkom slušný. To by sa nám hodilo. Počkaj, urobte novú orbitálnu stanicu okolo Kerbínu. To by sme mohli, počkať. Či by to nemohlo byť tá istá, čo... To by sme mohli dnes splniť a či by to nebolo... Nebola tá taká istá stanica, ministanica, ako máme okolo Minmusu a Múnu. Počkaj, čo potrebujeme? Potrebujeme stanicu okolo Kerbínu, jasne, to mi bolo jasné už z nadpisu. Musí mať anténu, dokovací port a musí robiť elektriku. Fajn. Musí podporovať 6 kerbíkov. Ne 5, ale 6. A 4000 jednotiek paliva musí mať na palube. To by sme mohli spraviť už teraz.
Toto má koľko jednotiek paliva? 720, 360, kúrnik. Toto nemôžeme použiť tú istú stanicu. Nemôžeme použiť tú istú stanicu, pretože nemá dostatok paliva na palube. Aj keď sme ju dostali na orbitu. Plus, táto podporuje len 4... 5 kerby... Počkaj. 5 kerbykov, oni potrebovali 6. Aha, preto to bol taká zložitejšia. To by muselo sa... Museli by sme vysteliť dve. Dve a zadokovať na orbite. V ďalšom dieli. Toto bude v ďalšom dieli. Vystelíme dve tieto stanice okolo domovskej planety Kerbínu a pokúsime sa zadokovať. Lenže počka, to bude koľko paliva? To bude liquid fuel 720 a 360. To je tak... To nie je ani tisícka, to je 900... Ne, to je tisíc... To je do čoho, čo počítam, jak to počítam? 700 a 300 je... 7... 1000? 1060... 1080. O, počkať. To by sedelo, to by sedelo. 1080 paliva. Čiže keď sme dostali jednu celú na... Lebo stále tam musíme dať jedného kerbíka ešte na ubytovanie. Iné, že by sme tu mali niečo, čo udrží dvoch kerbíkov vnútri. Myslím, že nie. To by bolo fajn, to by bolo fajn. Vystrelíme tento celý modul, necháme ho lietať okolo Kerbínu a urobíme modifikovaný ďalší modul, ktorý bude veľmi podobný. A vyhodíme odtiaľ pár vecí, necháme tam nejaké science zariadenie, vyhodíme jednu nádrž a necháme tam RCS palivo, aby sme mohli zadokovať. V ďalšom dieli. Tu bol Vlado Portos, dúfam, že sa vám tento diel páčil a uvidíme sa neskôr. Majte sa, dúfam, že sme zarobili nejaké chechtáky. Čaute.